Dobrý večer, zdravím vás Gameboys TV. Vítajte pri dnešnom dieli zo Survival Games. Som tu so Samredom. Čau, Samred. Čau, a nevolám sa Samred, ale Sared. Sorry. Takže... Ešte budem ťa volať Leto D. Keď môžeš. Lebo ako keď máš Samred, tam máš Summer a D. Leto D. Dobre. No a som tu aj so Sebom. Čau, Sebo. Hej. Ale Sebo má pokazenú nohu, takže nemôže s nami hrať. A nevadí. No a už nám to pomaly štartuje. No takže... No. Si vieme do toho Varezáka. Hej. No tá počkaj, ideme na truhly, alebo ideme head? Na siatka. Hej. Ja som taký posratý. Head, čakaj. Detka, rýchlo. Sorry. Sorry. Preč. Nechcem, ty košte túto mapu nemám rád, ja som sa tu raz zasekol. Akú mapu hráte? Forest. A jej. A tu na, a je do Ričiša, to je stred. No, tu je taký domček, ideme domáče. Poďať. Čo vlastne hráte? SKčka, Survival Games. To hovoril na začiatku. Ja som fajn čura. Poď preč. Ja že Bed Wars. Dobre, utekol. Idem do domčeka. On ma určite chytí a zabije. Ej, čestka. Do piva. Pod vodu sa tu sú. Aj pod vodou sú, myslím, veci, hej, sú. Dobre, tu si Sarede. Tu na ťa mám. Čestka, našiel som čestku. To nie je meč a helma a sekera, paráda. Chlapče. A tu nás sú dvere do domčeka ináč, zozadu. Ja teraz vyberám čestky pod vodou. Už to vyzerám jak kráľ celkom. No dobre. Hej, upgrade. Ja máš prúnu kope, Nero Frejera. 11 hráčov zostáva. Chlapci, ideme ich... Domače. Ideme ich mierne rozšukať. Určite. Ale tak, že budem vidieť z ruky, nohy. Do riti. Jak som dostať do tej časti nahore? Nahore. Chceš ísť do mojej rici? Nie, to netužím. Ne. A tu je nahore. Čo, ide do teba takto? Ne, ja umieram. Pod vodou, čo? Som bol vyberať čestky. Ale my tu neumri. Anička dušička neumri. Ja hľadám. Tu najdem hore. Na stromčeku takom čudnom. Na ktorom je česta. To som už vybral. Hej? Toto tu? Aj vidno. No, oká. Poďme. Si vybral takú jednu čestku, čo je úplne hore. Ne, čo sa tam neviem dostať do nej. Ja som sa tam dostal. Jej. A čo tam je? Také veľký prd. Aha. Ale somariny tam boli. 27 minút a sa začína deathmatch. Toto by sme mohli dohrať dovtedy, ne? Pokiaľ nás takto nezabije. No tá nás zabije. Mali by sme sa pohnúť. Ja idem na dobre, tu si. Vám si vraždy rozhýbu. No, tu je rebrík. Tu sú také veci. Prv shift, keď tu ideš. Čo? 3 veľa, jazera, 1 malá komora, tak neleží. To je start, ne? 3 veľa. Taká loďka. Domáče Sebo, vypni tie zvuky. Našiel taký dobrý hint. Mohol by som sa nahrať. Ja som našiel loďku, ale nič v nej není. A ty vieš. Poď k tej loďke, tak naľavo je od toho domčeka, jak sme tam boli. Čakaj, som našiel taký jeden hint. Tu je taká veľká mora, tam je taká jedna malá chodbička. To
To mne sa chce ísť za tebou. Takže tam čakaj, ne? Ty tam zatiaľ vyberal. Vyberaj. Ale tu nič není. Moja gramatika, jak inak. Aha, ja som debu, ja som mal vypnutý mikrofón. Aha, a my A som tu kecal. Ty vydávaš také čudné zvuky si vydával sebo, jak pri porne normálne. No dobre, teraz vydávaš čudné zvuky, predtým to boli mierne čudné zvuky. Oče sa! Nikto tu není. Ja sa tak bojím do mače. Ja nechcem, aby som vyzeral jak amatér. No, veľa Fuj. vecí. Wow. Wow. Tam som sa, myslím, zasekol predtým. Ajaj. A furt to tie isté Už na veci. mňa ide taký zmrt. Taký to som ja. Ich tu je veľa, teraz sa tu deadmatchujú normálne. Si dám na prvý slot a rýchlo. Neumieraj mi, prosím. Ja? Hej. Ja som našiel takú super miestnosť, ale už som to celé vyčorkoval. Výborne. Joj, potrebujem luk, mám No, dúfam, 21 že ma tu šipov. nikto Je 11. 9. 9. 2 plus 2. 9. Fakt? Ty si istý? Hej. Aj ne. Ja si myslím istý. Nepoznám matematiku, z matematiky dostanem 2. Si rebel. Spoložiak štvorku či 3. Si rebel. Paretko, vítaj v klube. Ja budem mať tiež 2. Rebelové ste počúvajte, chlapci. Od ziganej nemčiny. Hohoho. Viete, poznám školu, kde nemčinu nemajú ako znamkovaný predmet. WTF? Majú iba absolvoval. To fakt. Hej. Idem tam. A to je v Košiciach. Hej ty, fialový. No. Tu som. No, poď. Poď ty, Keby frajer. som... Keby som bol ružový. Poď. Poď. Ty. Strč si pero do ventiláku. Čo sa smeješ? A tak on to všetko vybral, čuňa jedna. No poď, set. Nešťukaj tam to pero. Daj po pištísku, nemôžeš, ide. bojíš. Jaj, tu je to tá pasť. Ide. Ne, nejde. Vieš, idem ja za ním. Foreste, vieš. Idem ja za ním. A do keľu. Alebo možno ani ne, radšej ne. Ja radšej utekam. Čo, silák? Čo ťa napadlo? Tam bol taký... Tímovali takto. S jakým brnkom? Keď sa možno... Neviem, možno asi takým rovnakým jak ja. Zajebni, svine! Domáči. Zebni svine, budem z teba mesa. Presne tak. Jej. To sa mi páči. Ne, si děláš prdel. Nie. Áno, ty kto je Čurino, on sa to zapálí. Ja, kill! Joho! Výborně. A veľké hovno ja ho mám. Ale to pán... neviem. To považujem plno veci. Šipy. Kde máš šipy medzi nohami? Šip medzi nohou. Au, ani bych som nechcel. Veď máš. Šip medzi nohou. Ty on nemá šip medzi nohou, hej? No, mám. Ja som... Ty máš šita medzi nohami. A Sebo, aj ty máš šip medzi Kill! nohou. Ja mám z toho. Mám stack šipov. A už ďalší na mňa ide zmrt. Ja mám fikuláka. A ty vieš. Ja To som tak to vyžobral celé. Ty kokso, tu keľo ich je. To je moja armáda a týchto ide na mňa. Varezákov. Varezáci, pozor. Také Varezáci útočia. Nič zlom, ale toto. Ty Co? koni. Varezáci cigani. To bolo to. Cigani kradnú. Digoni sú traja? Á, ne, toto nejde do ňoho. No, tak pokiltie sa, chlapci, a ja prídeme na toho posledného s Cholim. Výborne. Domáči, teraz všetci traja sa spoja, to by som nemal šancu.
Idem, kam my sme dvaja. Dead mod za 2 minúty. Dobrý. Tak, What? No Tak tu- dlho točíme už? asi hej. Nemôžeme točiť 20 minút. Nie, to asi sa zrýchlilo, bo už je menej hráčov. Je to možné. No poď, ty šupák. Dneska sa sme mali rozlúčku s deviatákmi, viete. Hej. No, a jedna deviatačka sa tam tak spila. No, Tu fakt. hej, čuješ, tak sa spila, však tam, čuješ, lebo my tam máme také parapety, nie? Ona na ňu začala skákať, čuješ, džubo na zem. Parapeta i s ňou. To fakt. Nie, počkaj, nie. Nie, ona tam začala tancovať na tej parapete. To Boha. ona v strede džubo a tabuľa. Aj, to vy máte zaujímavé príhody. Moja spolužiačka prišla a začala maľovať. Tomáče, ja som skápal. A ty vieš. Toto šupka má. Moje uši! Sa nevrieskaj tak. Kúkaj na Cheater. mňa, choď na mňa kúkať, ne? Tak Dobre. hrajem. On je taký cheater. To, ja? Šupík. Ty kokso, on už toľko kilov má, pritom do neho tak veľa udierajú. Kde si? V rici. Ja by som ti Všetci. odporučil ísť tam do stredu, tam do teba všetci dojdú. Ja som bol v strede, 41 ale... sekúnd deadmatch. Pozeraj, už. Hrať, kde sú všetci. Ty máš si úplne na opačnej strane od nich. Daj shift, že by ťa nevideli, ako Som sa dostal, pozabíjajú. som dostal. Takže dámy a som dostal páni, teraz je poliaky. to veľmi napínavé. Máme tu troch hráčov. Kafetela, Fetela, Feketeho a Šupíka 3000 a Sareda, ktorému každopádne nadržiavame, pretože sme svine a sme skorumpovaní a on nás podplatil. No takže, vyvraždite sa chlapci. Áno, ty si pozeraj prázdne česty, to ti pomôže chlapče. Ide. Kafetel, Fetel, Fekete otvára česty. A nič v nich není, to je logika. Kafetel, Fekete. A prichádza Šupík. Šupák. Daj ho dole, ty šupák. Koľky A sú tu? Kafete, Feketel sa ho snaží zabiť. A tu na Saret sa pozerá so shiftom. A Kafetel, Fekete versus Šupík. Kafete, Feketel udrel Šupíka. A Šupíka zase udrel Šupíka. Šupík, pípík, íď tam dole. Nehovorím mu šupík, ale Šupak. píšak. Šupák, to je naša škrata za žub si vlastného Feketeho. Áno, do ňo, pekne, pekne ideš, aj ten druhý ti bude tvoj. Ideš, tam bol, on mal luk, čuňa. Kafete Feketel versus Saret. A Saret víťazí! To je také nečakané víťazstvo. Lebo sme ti všetci nadržiavali, vďaka mojej psychickej podpore sme všetko vyhrali. A Takže zatiaľ to stopneme a... počne tu veľký boj. To Saret, už začalo? utekáme do tejto, tu na tohto, s týmto smerom, hej? To už začalo, som myslel ešte ne. 10. Utekaj. Tam za mnou, hej. Idem. Už bežím Ide za mnou domov. takto. Ne. Dobre, tak poďme, teraz máme nad nimi náskok. Poďme, hľadaj po veci. rohoch sú najviac čestiek. Do ríti, tu nie sú nikde česty, to fakt som... Sú. Dobre, tam. Toto budeme rukami, ale toto bude veľmi rýchly boj, si myslím. Šama. No, Moja mat sa naháňa s Denkom. čo? Moja Dobre, mat uznávam, že to tak naháňa s vyzerá, Denkom. ale fakt ne. Ale hej, priznaj si Utekaj, to. utekaj, tu je jeden čurák. Kde, čo. Tam vnútri, za hradbami, ale tu sa dá prejsť tie hradby, takže by som utekal. Afrika Čurindel. Afrika, Čurindel. Tu viem, že bude čestka, no, tak som hovoril. Ty si to hral už dakedy? No, však ja Raz a furt... bars. Vôbec sa to nepodobalo na hry o život, tak som to prestal hrať. To nie je, to je Hunger Games, sú hry o život. Neviem, Survival Games, to ja neviem, čo to znamená, bo ja to sú, v angličtine dostal, ja neviem. to sú, jak to nazvať, no. To sú prežívacie hry, by som to nazval. Tu na budú v tých Čo stanoch. som dostal z nemčiny, no zo angličtiny. Kurník, on ide do malého stanu, ja sa Aký rozhodnem, že kurník idem som do dostal z veľkého. angličtiny, kurník šopa, ja som nedostal kurník. Ja som dostal, Nikde nič. neviem.
Preboha. Toto čo je? No Mačo, ja už umieram od hladu. Sebo, pekný budík. Počkaj, tu ti dám jedlo, čakaj. Tu máš. Ty. Á, polievka. Nikto Pozor, nás tam nevie, je nás nikto nesleduje. Shift. Vaj. Alebo zabijeme. Spolu, hej. Máš meč? Ne. Do rytiša tam sú hradby, jak sa tam dostaneme. Kaš na to. Sereme na ňo. Do riti, to tu musíme sa... Počkaj, tu sa dá vojsť. Ideme dovnútra. Ja sa nažerem. No, ísť, pôjdi. No, Ja mám jedlo. Á, útok. daj mi to, nechaj mi tú častu. Daj mi také veci, ja nemám ani meč. Som ma v kúsku predbehol. Dobre. A oblečenie nemáš? Počkaj. Hej, mám. Čakaj, tu poď. A tu mám, ti dám ešte flint and steel. Dobre. Nažereme sa. Nenávidím Napadám. cheaterov. No, tu je taký domček, to by niečo. Je nás tu ešte 11. 11. Príjmi chrbát, ja tu idem vybrať časty, hej. Nič? Nič. Že ich tu iba 10. Á, sa bojím. Omaga, ja som sa tu sekol! A dobre, nesekol. Sa bojíš? Ja už sa vôbec nebojím. Trošku. Česta. Príjmi chrbát. Nič tu není. No, tak to tak to bol. Nevadí. To je bed. To je veľmi bedové. Sorry chlapci, ale som musel na chvíľku odísť. To sme si ani nevšimli ináč. Ja som si myslel, že si tu. Hej, len si ticho. Pekne, česta. Zás. Hej. To čo bolo? Vibrujem vibrátor. Nikto nemusí vedieť. To je vibrátor, hej, Sebo. Hej, si ho zohnal. Kamaráta! Dáš mi na ňo kontakt. Hej! Hneď zajtra! Okej. Pšt. Nič ste nevideli. Ani nepočuli, ani nevedeli, ani to neviete. Zaret! No. Arabské Ja mesto, si vieš, prosím, ktorý, nie? Co? Ja si vieš, ktorý kamarát. Aha, už viem. To má plno sladkosti, ne? Tu sú hroby. Hej! Jaj, tedy to ten. Počkaj, liste môžeme ničiť a hrabať. Tam niekto je. Upsik, som mŕtvy. Ide tu rebelka. Do ňoho. Paráda. Žiadne. Počkaj, choď na bok, ja ho odpalím. Ale choď ďalej. Česká, je. Choď, jed! Do riti si v prdeli. Tak je mu to ešte spravilo. Tak akože... Vybral si tú čestu. Hej. Jak sa tam máme? Aha, tam. Čo, to sa nedá dostať tu na. On sa hýbe? Ne, hackeris. Keras forever. Za tam dák cheatol. Ne. Niekto hackol. Tam dák z hora sa tam dostal a mne sa tam hore nechce ísť. Chlapci, pokračujeme. Alebo chlapče. Čo to? To ty? Dobre. No dobre. Koľko hráčov tu je? To ja viem. 9. Taká tajná chodbička, ale na... 7. Ej. Ja som Ale vošiel tá- do toho hradu, hej. Dobre, Cesta. idem za tebou. No dobre. Česká. Ja, moja. Breda. Ja som chcel breda. Ináč, Flint and Steel není až taká výhoda. Ho môžeš podpáliť ako teba. Aj. Ja som videl, jak jeden do mňa chcel ísť Flint and Steelom a zapálil som seba. Preboha. Ale potom ma zabil. Ale... No počkaj, ja idem tu na dole, tu by takto mohol byť. No. Hráči, parkour. kde... A na Parkour. konci bude, že prepačte, odmena sa nedostavila, ne? Ne, nejdem parkourovať. Kto by chcel parkourovať? Nie,
Ale Som- niekto, ja viem, kto by chcel prakurovať. No. Ty. Ne. What? Taký bug. Ja som skočil na kvetinač a ma to vrátilo späť. Dúfam, že to ty, Saret, bo jak... Si to? Ne, ty to nesi. Ja ťa nevidím, ale videl som takové. Tyranus. Ja potrebujem sa nažrať. Nemám jedlo. Zebnem teraz, viem vám to jasné. Žrať potrebujem. Ja čo- som Ať- jaký pán. Čo, zabil? To ty vieš, Hej, mal také ale mal jedlo. zlaté brnenie. Už sa Máš teším, dať- jak mi začne nadávať do cheatera. Keď A ma máš raz netrafil. Left the game. No, dobre. Nezačnem. Nemáš také jedlo. Často už to asi vytrápe. Ale pre istotu sa skontrolujem. No jedlo mám. Prečo? Poď do stredu. Daj mi. Jedlo, jedlo, jedlo. 4 chlebíky. Ešte Chleba. nejaké polievky mám. Chlieb. Nechceš chestplate? Môžeš. No koľko nás zostáva, schválne? 5. Pať. Si vybral všetko zo stredu. Hej, nič tam není. Á! Čo? Hráč, Nahnaj ho ku mne. kde si ty? Tu na. Aby ho. Do Rici, ja som sa zabil. Pomoc. Ja som Nech dead. sa ne... No dobré, kde si? Mm, Nezapni mi, prosím. Oj, mne to blblo. Počkajte. A ten Jess kapal. Tiež? Mhm. To ešte sú traja. On dal double kill. Tá frajer je. Keby si tam nezačal zapaľovať chujoviny, tak ja by som do toho nevošiel. Ja som ho chcel zapaliť, sa chytol, ale hneď sa hlasil. No a 30 sekúnd, už nás to portuje pomaly. Matthew, Yes. Matthew, goodbye. Team Matthew, Kde, goodbye. tam si, Saret. Á, tu si. môžeš, Čakáme zase. môžeš natáčať. Ja už natáčam. No, som zase prispatý, jak furt, ne? Matthew ide na mňa. Nejde. Ide, Rýchlo budeme na utekať. mňa sa pozerá. Ja mám lak. Nekúka, Nemáš. iš. Poď sed. Do toho domčeka, jak vtedy. Ja idem do podmora. Dobre, to tam hľadaj veci. Počkaj, tam je dáka skryša, ne? Pod morom. Hej. A ideš tam? Ja idem hľadať, ty tam môžeš ísť dole. Tie Jej. buchy zle napodobnili. Už iba 12 hráčov. Tu na strede sa naviac zabíjajú. Nej, takzvaná krvavá sprcha. Lebo myslím tak nejak sa to volalo. Si to nepamätám, musím si zase pozrieť pri život. Jej, TNT. Jak si dosiahol do tejto česty hore? Pozor, hráč! Všimol som si. Si už v dome? Ja idem dole, pomôž mi. Idem dole do tej jaskinky. Yes. Dal si ho? Hej, Dobre, to Ja môžem ísť hore. jak nič. Paráda. Mne skoro Jedna zabil. rana, špidorana. Presne tak, Sebo. Congratulations. On bol určite opitý, ten chlapec. Určite. Nehnal Ale Dejda. určite. Pokémon Jirka, to je meno. No mám celé brnko. Saret, ide na teba niekto. To zas. Šurino. Ne, ja som v prdeli, kamo. Ja ťa vidím. Nie, nevidím. Spektuj ma, ale ja som v prdeli. Kamo, ja som v prdeli. Veci moje, kde je ten somar? Ja ti budem radiť. Neskač tam dole, lebo budeš v pasti. Na veky veku amen. Chcem jeho veci, ja nemám žiadne jedlo. Tu je čestka, choď, tak, tu je čestka, tu. Dobre. Tu je dole hráč, tu. Ale oni ma dajú na jednu šupu, viete, to je jasné. Takže Tu je. poď. Tu je. Idem asi okupovať stred, tam ešte nikto nebude, dúfam.
Lebo keď hejta, utekám head. Už tam bol. Nej. Je tam kto? Už si bol sa pozrieť. A tu je česta, to asi ešte nikto nevybral. Jedlo, nech tam je jedlo. A prázdna je. A poď sa kúpnúť do stredu. Česta! Prosím. Teraz som skoro zajebol. Chleba! Ja! Chleba, najväčšia výživa sveta. Chleba! Tu máš čestky. Iba jeden. Mi vás nepomohlo. Kde sú česty? Tu pôjdeš do lesa Do a lesa. tam. A tu je taký domček, je tam tak, chod sa mi tam pozrieť. Asi nikto. Tu je jedna častka, potom vnútri je jedna častka. Dobra. Môžem ísť tam? Tu je častka, tu častka, tu častka. Tu je častka, tu častka. Počkaj, vidíš, že dačo tu? Obzeraj sa dookola. Ne, nič nevidím. Všetko prázdne. Aj toto je pri schodoch, ne? Všetko prázdne. Tá tu Toto v pri lese, schodoch som tu tak nekúkal. chodíš. Tu tak presne, kde pozeráš. No tu tak, tam je stred. Ale v strede nebude nič. Do ryti oni idú na stred, takže sa to neopláti. Jak vieš. Čo teraz píše pod na stred? Ja ti budem hovoriť, keď tu takto pôjde. Ja nechcem ísť do stredu. Ja stepujem. Tam Neboj je sa. čistá. Je v tom veľkom dome takto, čo tam je. Je dom, jaký Tam dom. je taký veľký domek vedľa toho stromu, kde som ja. Počkaj, idem sa vpektovať na teba. Taký domček, idem sa kúpnúť. Samo ty je? Saret, No, ešte žiješ? ne už. On mi spektuje, vieš. Nikto tu není. Jaj! Dobre, a môžem tam ísť teda? Takže ty si tu, hej, môžeš. Len aby tam nikto neprišiel. A hlavne na stromoch sú čestky. Neviem, teraz tu na jednu mám. Tu je taká opustená budova. Skačem do vody. A už sa regenerujem. Juhu. Pozor, hráči! Kde? Matthew. Ja som na strome, dojdu za mnou. Neviem, asi nie, ale je tu Matthew v tom dome. V tom meťu? Teda v tom dome? A je tu ešte taký Pokémon Jirka. Doriti. Pokémon Jirka. Ty kde si? Serte ma. Ja na tom stromčeku. Čakaj, sa idem kúknúť na teba. Sakra, si idú robiť lúk. Nie, ja ťa chránim, nestrelia do teba. Jaj, pravda. Oni išli do toho domčeka. Ne, nešli, šli. Choďte do toho Počkaj, domčeka. čakaj na mňa, čakaj. Ja tam chcem ísť na čestu, tam je česta. Lolo. Tam je česta. Ty kokso. Ľudia, ja zhebnem. Je to najväčšia pravdepodobnosť. No. Pozor. Obidvaja sú dole. Neviem. Pozor, luk si majú. Tak choď tu na, aby si ma chránil, aby ma netrafili. A Doriti, tak to mi píše na Skype. Aj. Idú tu. Sakra. pektujem ich. On vyšiel úplne hore. Pozor! Tak on ma nevidí. Ja sa zošuľam. Choď tu. Pozor, TNT! Všimol som si. Utekaj, rýchlo. Chránim Čo ťa. robím? Dorite, ja mám skrehnuté nohy. Á, šíp. Odrazil sa odo mňa. Dobre. Nikto nejde za mnou. Ó, ty kokso, teraz ma skoro trafil. Trafil ma. Ja viem ku ním. Budem ho Klopi brániť. ho. Á. Treba ma Chlopci. Ide tu Nech ho sakra, takaj. sakra. Koľko ešte nás tu je? Pozri mi, prosím. Šiesti. 6? Toto Nie, sme... piati. Presne. Piati, pozor za tebou. Neviem. Tu je. Dobej, hama. Ty kokso! To
Čo, Vieš, Rako? jak to zrobil? Si vyhonil. Vieš, prečo to zrobil? Lebo mal Red Bull a Red Bull vám dáva krydla. Nie. Je Ty to si niečím dohodil inčím. to je kar. Je to niečím inčím. A vieš čím? No. Lebo je to skorzec. Čo? Je to rebel. 2 plus 2? Je to skorzec. Čo je skorzet? 2 plus 2? 9. Je to skorzec. Je to Killer rebel. zajac, ja som ti rozumel, taký skorzet. My sa s vami už rozlúčime. Majte sa krásne a užijte si prázdniny, pretože my cez prázdniny zrejme videá vydávať nebudeme. Možno. Možno sa nám dačo podarí splodiť, ale to fakt není isté. Prečo furt, keď dám double jump, ma to dá do stredu? Ale to nevadí. No, pozrieme sa, čo to je. To je taká hovadina. No a užite si prázdniny, učím sa s vami ja, učím sa s vami Saret. A Učím sa s čaute. vami Sebo, Čevláďa. teda prepáč, učím sa s vami Leto D. Leto day. Čevláďa. Sam Raid. A skúste hľadniť, na čo sa podobá môj skin. Ja vám trošku poradím, že Nightcap